urobilo Putinové Rusko veľkú chybu, že napadlo Ukrajinu. Viete, tvrdia tam, že to nie je ani národ a že to oni nemajú históriu a že to bolo vzniknuté a neviem, kto im to daroval, tú krajinu. Tak ak to nebol národ, tak teraz už je. Teraz sa tak zomkli, toto ich tak stmelilo, že teraz ten národ je dotvorený. Takže ja viem, aká je situácia, ja som tam okamžite išiel a nešiel som si tam urobiť len fotočku, áno, aby som povedal, a ja som tu bol, ale proste som aspoň niečo chcel urobiť, nejakým spôsobom pomôcť, tak sme vyčlenili ako Národná rada naše účelové zariadenie v častej papierničke, tam máme asi 150 postelí. A ja som tam na tú hranicu prišiel hneď aj s autobusom, kde sme proste brali matky s deťmi a už sme hneď aj tú noc, keď som tam bol, vypravili prvý do tejto častej papierničky. A teraz my musíme samozrejme byť solidárni, ale musíme pozerať aj na našich ľudí, na našich občanov, na našich dôchodcov, na naše matky s deťmi, na našich ľudí, kde ich to nakoniec zasiahne. Alebo keď chceme robiť gerojov, tak prosím, ale majme peniaze potom aj na našich. Takže to musíme my vyvažovať. Musíme vyvažovať, aby sme pomáhali, ale brali ohľad aj na našich ľudí. Viete, mňa mrzí jedna vec. Všetci tu nám hovoríme o vojne, všetci tu nám hovoríme o dodávky zbraní, všetci žiadajú, dajte nám lietadlá, dajte nám toto, dajte nám zbraňové systémy, ale ja si nepočul, že by sa začalo hovoriť o mieri, lebo každá vojna končí mierom. Každá jedna. A čím dlhšie budeme tú vojnu živiť, tým viacej zničia ľudských životov, zničia existencii a zničia budov, miest a tak ďalej. Proste vôbec priestoru, kde tí ľudia by mohli vôbec ďalej pokračovať v tom živote.